Aj keď vodné a stočné nezdražie, východné Slovensko patrí dlhodobo medzi oblasti, kde za vodu platíme najviac. Úprava na pitnú vodu, ktorá je na východe hlavne povrchová, je totiž náročnejšia a preto aj drahšia. Dopláca na to spotrebiteľ. Za kubík pitnej vody preto zaplatíme na budúci rok euro 57, čo je o 37 centov viac ako napríklad v Bratislave. A za kubík odpadovej vody dáme euro a 8 centov. Cena vodného a stočného sa nemení od roku 2013. Na rok 2015 takisto teda nepožiadali sme Úrad pre reguláciu sieťových odvetví o zvýšenie ceny. Prečo sa nemení? Ekonomické ukazovatele nám vyšli tak, že teda nemusíme meniť cenu. Ak chcete ušetriť svoj čas a hlavne náklady, vodárne zaviedli webový portál pod názvom Zelená pošta. Bez toho, aby ste museli chodiť do zákazníckeho centra, dozviete sa o svojich faktúrach aj z domu. Zákazník sa jednoducho prihlási na tej zelenej pošte, uvedie tam, že chce faktúry VVS dostávať elektronicky. V tom momente my si informácie o tom vymeníme a už beží elektronický styk. Aby klienti neprichádzali o peniaze, Východoslovenská vodárenská spoločnosť bude meniť staré mechanické vodomery za digitálne. Tie dokážu merať aj malé prietoky. To znamená, že prípadné úniky vody zameračom inteligentný vodomer dokáže rozpoznať. Vodomer pri neprimeranej spotrebe vody odošle poplašnú správu dispečerovi a ten overí, čo sa deje. Nové vodomery bude vodárenská spoločnosť montovať zákazníkom zdarma. Žanet Kolumberová, Televízia Naša.